nášho neba. Odpovedať nie vždy. Vedia ako treba. Poznajú už každý Slovák. Malý a či veľký. Každý čaká na ich slová. Čo zaznie z telky. To sú naše celebrity, rozprávajú samé hity. Na stretnutie s nimi pozývame I my. Ďakujeme pekne. Príjemný dobrý večer, dámy a páni. No pokiaľ ste nás niektorí pozerali ostatný raz, tak viete, že sme sa lúčili s tým, že sa uvidíme o 2 týždne. No ale jednoducho sme to bez vás nevydržali. A preto s ďalšou sondou do hlbí nevedomosti slovenského národa prichádzame už po týždni. Áno, Oliver má na počudovanie pravdu. Jednoducho sme to bez vás, milí priatelia, naozaj nevydržali. A napokon povedzme si úprimne, no čo by sme už len robili doma, nie? Doma to je katastrofa. No. Doma by to je úplne hrozné niečo. Ja keď som doma, ja priznám sa vám, najradšej spím. Lebo vtedy aspoň rýchlejšie mi čas ubehne. Ale ja poviem ti, že už ani ten spánok nie je ako volakedy. A čo je? Ja mám v poslednom čase také hrôzostrašné sny. Ty máš hrôzostrašné sny? A čo také sa ti sníva? Napríklad sa mi sníva, a to sa mi dosť často tak opakuje, že som na ostrove a okolo mňa je 20 nádherných mladých dievčat. Katastrofa. Počúvaj, Oliver, ale tebe sa asi fakt pohoršilo. Tebe sa sníva, že si sám na ostrove, hej? A okolo teba je 20 mladých nádherných báb. A to je pre teba hrôzostrašný sen? To je úplne hrôzostrašný sen. Ty sa zbláznil. Vážne si predstav, že ja sám na ostrove, okolo mňa 20 nádherných dievčat a ja som žena? Aha. Hrozné. Dobre. Tak to chápem. Si sa taký spotený. Áno, už sa netráp, Oliver, toto teraz už naozaj chápem, ale ja ťa teraz niečím poteším, Oliver, ja to mám ešte horšie. Ešte horšie? Tak to si ma potešila. No vidíš, to som hneď vedela, lebo ja už kvôli susedovmu psovi nemôžem spávať vôbec. Vôbec nemôžeš spávať? Tak. No tak mu to povedz. Teda nie tomu psovi, ale tomu Ale tak susedovi. samozrejme, že nie psovi, však čo si myslíš, že susedovi som to povedala už najmenej 100-krát. Vážne? No aj nedávno som mu povedala, pán sused, pre Boha živého, ten váš pes celú noc breše a zavíja. No, a on čo na to? Vieš, čo mi povedal? Netrápte sa, pani sused. A psík sa vyspí cez deň. Uznáš. Nemôžem spať. Typický milovník zvierat. No vidím, že tiež to nemáš doma jednoduché. Čo jednoduché? Ja ti poviem, pre mňa je byť doma už hotové utrpenie. Ja ti poviem, Oliver, ja by som bola najradšej v robote od rána do večera. Tak. No. No potom prečo nie si? Čo to je čo za otázku? A odbory? Však odbory mi v tom bránia. Však no tvrdia, že my máme 8-hodinový pracovný čas, že nemôžem byť viacej. Toto tvrdia hajzli. No. 8 hodín. Ale však zase neboj sa, tak ja som prekabatila, však som bola aj nedávno oveľa dlhšie, lenže oni to kontrolujú. No som tam nedávno bola teda v práci 12 hodín, oni prišli a nebudete mi veriť, v reťaziach ma odviekli domov, že musím oddychovať. Oddychovať? No na čo by mal človek oddychovať? No však na čo? No. Ale neboj sa, ja som zase prešla cez rozum. No, som vyskočila z okna a šup do práce. No. Tak sa to má robiť, do práce, rýchlo treba ísť do práce. Ale pozor s tým vyskakovaním z okna, to zase nie je sranda. Moja manželka tiež vyskočila z okna na 3. poschodí. Ja aj na 3. poschodí. A chudera sa tak dochrámala, že normálne sme lekára museli zavolať. No, tu vyšetril. A sa ma pýta, že povedzte, a že prečo tá vaša žena vyskočila z okna na 3. poschodí? Hovorím, ja fakt neviem, pán doktor, však nemala na to najmenší dôvod. No. A vieš, čo mi ten lekár povedal? Že kým som vás nespoznal, tiež som si to myslel. No vidíš, no. Oliver, nie, už nehovorme na túto hroznú tému, že domov. Ani tvoj, ani môj. Dobre, hovorme o pekných, pozitívnych veciach, akými sú, akým je práca. Samozrejme, práca. Lebo však teraz nás čakajú také nádherné veci. Však my sme teraz vlastne v práci, nie teraz. Nás čaká 5 výborných ankiet, potom 2 skvelí hostia. No už sa teraz tešíme, nie? Oliver, už nezdržuj, vieš čo? Poďme už do práce. Poďme už do práce. Takže, dámy a páni, dovolte mi, aby som privítala našich dnešných hostí. Prvým dnešným hostom bude nielen skvelá operná speváčka, ale aj veľmi šarmantná dáma, pani Jolana Fogašová. Dobrý večer, vítajte. Dobrý večer.
Počkajte si. No a partnera, respektíve dnes večer skôr súpera, jej bude robiť vynikajúci básnik, textár, spisovateľ a náš kamarát Boris Filan. Posaď sa u nás. Takže, priatelia, vítajte v našej zábavnej sonde. No, nebudete to mať dnes jednoduché, lebo budete súťažiť zo znalosti nášho národa, čo teda nie je nejaká sranda. Máte, predpokladám, patričnú trému. Ale aby sme vám tú trému nejako uvoľnili, tak sa budeme predtým trošku rozprávať. No, aby z vás tá tréma nejakým spôsobom opadla. A začnem vami, pani Fogašová, ak dovolíte. Neviem, čím to je, ale na nás, laikov, tá opera pôsobí tak hrozne vážne. Že to je také niečo, kde žiadna sranda sa akože nemôže diať. Ja si naopak myslím, pani Jolana, že opera priam priťahuje trapasy, nie? Lebo väčšina opier sú také dramatické, nie? Akože tak tragické, všelijaké osudy sa tam. A práve v takomto diele, ktoré je tragické celé, je, keď sa niečo také neprirodzené udeje, to je ešte smiešnejšie, ako keď sa to stane v komickej opere, nie? Také sa vám tiež stalo, že z vyslovenej tragédie bola zrazu komédia? No našťastie nie priamo mne, ale zažila som také predstavenie, to bola Toska, kde skutočne Toska na záver celej tej drámy trojhodinovej Toska zistí, že toho jej milého skutočne zastrelili a ona v tom zúfalstve odchádza po schodoch na hrad a vrhá sa z toho Adenského hradu, chce spáchať samovraždu. No a samozrejme vždy tam je v zákulisí niečo podložené, Jasne. aby teda tá spevačka padla do mäkkého a tak. No a oni tam dali trampolínu a nejakým nedopatrením sa stalo, že tá spevačka sa ešte 4-krát objavila. Jej, to je pekné. To by som bol dobrý nápad, trampolínu. A bolo po tragédii, samozrejme. Pani Fogašová, prepáčte, ja budem fakt ako laik hovoriť, ale pre nás laikov je dosť takou nepochopiteľnou postavou pri tých koncertoch ten pán s tou paličkou, čo tam kýva. Asi pre vás je to dosť dôležitý človek, ale nám to tak prípada, že on vlastne sa tak, ja neviem, či vyhráža tou paličkou, alebo že čo on vlastne s tou paličkou tam robí. Myslíte si, že vy by ste to horšie zaspievali, alebo muzikanti horšie zahrali, keby sa vám nevyhrážal tou palicou? No? Tak skutočne je to pravda, že tí dirigenti sú veľmi, veľmi dôležití. Sú? A muzikanti s obľubou hovoria, že bez dirigenta je veľmi zlé, ale akože s dirigentom ešte horšie. Ale nie, naozaj sú veľmi, veľmi dôležití a zohrávajú veľkú úlohu v rámci toho celého predstavenia, pretože oni to vlastne všetko stmelia a dávajú to dokopy a keby sme ich nemali, tak skutočne každý spievame a hráme úplne. Aby ste teda nastúpili akože vtedy, keď máte? Sú to nástupy, aby to bolo presne vtedy, keď máme na dobu. A keď nie, tak potom tou paličkou... Čo ty nie si ženatý? Ty nevieš, na čo je doma dirigent s paličkou? Ty nevieš, kedy máš nastupovať doma, teda ten môj to vie. Ale u nich je to tak, že žena je dirigent a on je s paličkou. Ja som raz účinkoval v jednom programe v Redute a to bolo pre banku, bol to taký Húlka tam spieval, Helena Vondračková, ale bolo tam aj vystúpenie symfonického orchestra a ja som dostal šatňu s jedným vynikajúcim dirigentom a on zrazu vyťahol termosku, nalial si čaj, vybral 2 acylpiriny, lúpol ich do seba, zapil a hovorím, majstre, chrípka? A on hovorí, nie, Boris, ale vám to poviem. Viete, dnes v tej sále sedí 99% ľudí, ktorí nechápu, či dirigujem dobre alebo zle. Jediné, čo ich zaujíma, sú kvapky potu na mojom čele. Teda ešte vráťme sa k tomu dirigentovi, že teda, že čo keď akože spevák nenastúpi, tak potom čo on robí, alebo... No tak pokiaľ je to počas predstavenia, tak to už je potom veľký problém a snaží sa to nejak zachraňovať. Ale pokiaľ je to počas skúšok, alebo napríklad jedna podarená historka z nahrávania v Slovenskom rozhlase, kedy prišiel hostovať jeden český dirigent a
nahrával s jednou veľmi významnou opernou speváčkou, len bohužiaľ ona nemala nejak svoj deň. A jednoducho stále bola mimo rytmus, buď bola skoro, alebo neskoro a proste po hodine úmorného nahrávania už boli všetci úplne hotoví a on tak beznádejne ako odsadil ten orchester a do toho ticha hovorí: tak, vážená dámo, ja vám teda musím říct, doma si buďte hotová, kdy chcete, ale tady musíte byť se mnou. Boris, vy ste to už trošku tu tak nadhodili, tú tému, že čo je pre diváka dôležité na takom opernom predstavení, počas operného predstavenia. Pre vás je čo také, podľa vás, čo je najdôležitejšie pre toho diváka v tom opernom predstavení? Ja by som chcel povedať, že pre mňa je najdôležitejší spev. Ja celý život túžim spievať, ale není mi to dáno, jak tomu koňovi. U spevákov samozrejme všetci oceňujú ten spevácky výkon a ja som raz videl vo vrcholnej forme Petra Dvorského, keď spieval na Pasienkoch Rodný môj kraj a nepodozrievam ho, že mal tie acylpiriny, ale takto z neho striekal ten pot. A vtedy mi išli zimomriavky. Ja najviac kontrolujem, či tomu verím. Áno. Strihali sme Gala s Petrom Dvorským, spieval s Mirejou Freny nádherný duet a až mi tak slzy sa chystali, tak to sú také netečúce slzy, čo mi takto chodia, keď také krásne počujem. A zrazu spoza mňa režiséra taký ženský hlas, že to je neuveriteľná nádhera. A hovorím, krásne spievajú, že? A taká pani tam stála, staršia, hovorí, nie, ale pozrite, akú má Peter krásnu šálu. Čo je pre koho dôležité? Ľudia sú rôzni. No ale vidíte, priatelia, ani sme sa nenazdali a to rozohrievacie kolo máme za sebou, takže ste sa, predpokladám, uvoľnili pred tým ťažkým a náročným, čo vás teraz čaká, a to je naša súťaž. Ono to fakt vyzerá jednoducho, že tipnúť si, že koľko z 10 odpovedia správne, ale je to zložitejšie. Za chvíľu na to prídete, že je to niekedy zapekli to zložité. Ale to ešte nie je všetko, najmä teda pre nováčika, pre pani Jolanu. Okrem toho typovania, tu budete mať ešte jednu povinnosť, že ten z vás, ktorý zvíťazí v tej ktorej ankete, bude musieť ešte z tej ankety vybrať tú odpoveď, ktorá sa jemu zdala najvtipnejšia. Čiže tu máte aj také papieriky na stole a pera, že aby ste si značili počas, teda nie je sa len zabávať, ale aj značiť, že čo sa vám asi tak najviac páči. Dobre? Áno. No, to je toľko k pravidlám. A ideme k veci a ja navyše ešte idem aj k tabuli. Za jeden honorár všetko. Navyše, no ale chudáčik môj zlatý. A tá vzdialenosť pre pána Jána, no. Ale tak kým tam on dôjde, ja vám, milí hostia, prečítam prvú otázku, ktorá je nám Slovákom, teda jej obsah, jej téma, veľmi blízka, lebo však čo Slovák, to abstinent. 10 oslovených Slovákov sme sa pýtali, alebo chceli sme vedieť, koľko pív maximálne vypije priemerný abstinent za večer. No, vy nemusíte tie pivá typovať, ale koľky to vedeli, no? Pani Fogašová, povedz. Tak ja tipnem 3. Budete jednotka u nás, dobre? Ďakujem. 3 podľa vás. Boris. 4. Verí ľuďom. Ježiš, vidíš, aj to, tá krieda to nevedela zniesť. Lebo tak rád pracuješ. 4. No, prosím pekne. Takže, priemerný abstinent, drahí priatelia. Koľko pív vypije? Je tu medzi vami nejaký abstinent? Nie, ale sú tu priemerní. Tu na pani, alebo pani... Pani Anne, koľko priemerný abstinent vypije pív za večer? No ani jedno, ak nepije nealkoholické. Lebo je abstinent. Potlesk pre vás, samozrejme. Koľko pív maximálne vypije priemerný abstinent za večer? Ježiš, 15. 15, niektorých aj 30. Pív? Abstinent. Priemerný, no tak ja vypijem 1 za večer. 2, keď je horúco, a keď je poriadne dobrá strava a dlhý večer, tak 2, ale inakšie poriadny abstinent 1 pivo. Viac nemôže? No, čo by nemohol, ale nepije, pretože to je abstinent.
A jednu takú borovičku by si k tomu nemohol dať, aby byť abstinentom? Ja keď pijem pivo, tak nepijem absolútne pálenku žiadnu. A opačne, ja pijem horkú alebo barazpálenku a vtedy nepijem pivo. A si abstinent? Ja som absolútne abstinent tým, že vypijem, že som ešte v živote nebol dohratý. Teda opitý, neviem, ako sa tomu po Slovensku povie, ale to je jedno. Na živote opitého nikto nevidel. Ešte. Koľko pív maximálne vypije priemerný abstinent za večer? No 2 pivečka. To je tak priemerné. A borovičku jednu k tomu nemôže si dať? A môže, čo by ne. Aj to je dobré, keď si dá. A vy poznáte takého abstinenta nejakého? No, kto je abstinent, tak ten nepije, pardon. Že vôbec? A nemôže tam byť... Ani pivo nepije. Nepije ani nič. Vôbec. A nemôže tam byť tolerancia jedno pivo za večer? Nič. Keď je abstinent, tak je abstinent raz. Koľko pív maximálne vypije priemerný abstinent za večer? Pivo? Abstinent, čo nepije, že? Tak povedzme si 1, 2. A viac nie? Nie. Keď je abstinent, tak to nesmí páci piť. Koľko pív maximálne vypije priemerný abstinent za večer? Abstinent? Keď si dá tí 2 pívka, 1. 2. 1, 2. Abstinent. Keď je abstinent? Áno, keď je abstinent, tak 1 alebo 2 až? 1. Na večeru, alebo keď si nedá pívko, tak si dá 2 deci červeného, alebo tak. Koľko pív maximálne vypije priemerný abstinent za večer? Abstinent? 2, 3. Počkej, vlastne abstinent nie, lebo nepije, sorry. Koľko pív maximálne vypije priemerný abstinent za večer? Koľko pív? No ja si myslím, že som abstinent, ale tých 12. 12, lebo za večer viete, čo je tak od 6. No, do tej 12. A to není ani veľa. A keď je dobré pivo, ako v Seredi, tak to... Koľko pív maximálne vypije priemerný abstinent za večer? To nevím. To nemám skúsené. Nemáte abstinentov v rodine? No, to nemám. Si umia si ne dať, ale pri porádku a... Takže ja to nepoznám toto. Koľko pív maximálne vypije priemerný abstinent za večer? Ťažká otázka, môžem podľa seba? Ani chlapku. Ja som pivo nepil, no odtedy, jak som stavial dom, kedy som ušiel z murárne a to je už vyše 25 rokov. Koľko pív maximálne vypije priemerný abstinent za večer? Za večer ja vám poviem, koľko vypije. Môj muž není alkohol, ale abstinent vypije 4 aj 5 litrov vína a celú fľašku borovičky vypije, lebo je dobrý alkohol a nemôže bez toho byť. Veľa je taký. Môj nepije, ale sú takí, že pije a musí mať to alkohol ten muž, lebo on bez toho nemôže žiť a je už naučený a tomu chýba, lebo to telo vyšatuje. To je ako keď si ho to picha inesie, ale používa lieky, ten musí mať hláno, prvé je alkohol ako to. My nepijeme, ale dáme si príležitosť, ale to musí byť. No a teraz teda abstinent ma zaujíma, taký abstinent priemerný. Čo pije ako naviac? Myslíte na abstinent, také? Abstinent. To je alkoholik, tam myslíte? Na abstinenta myslím. Abstinent je alkoholik? No u mňa je taký alkoholik, ktorý nemôže byť bez tej flašky, to je jedna vec. Druhá vec, mu to veľmi chýba a doma povie, nebudem piť a musí si to ísť kúpiť, či je to pivo, alebo borovička, hodico, musí mať, lebo v noci by nezaspal. A alkohol je taký, že nemôže prestať piť, by chcel a nedá jako, lebo veľa ľudí, či si myte, sa rozvácajú, ten chlap sa opustí a nemôže bez toho byť, je cúfaný, tak začne piť. Chlapi sa dajú na alkohol, aj ženy sa dajú, aj už taký svet. Tá vám to povie. Čo sú tí abstinenti? Čo sú to za ľudí, tí abstinenti? Sú takí ináci skromy, takí, není sú sebeckí, no vedia si vási, vypijúci, ale nerobia zle. A teda abstinent koľko môže vypiť teda za večer? Môže vypiť 4-3 pohárov vypije. Aj borovičku k tomu jednu? Ja si myslím, že podľa čo pijú, lebo chlapi pijú borovičku, rum, vodku, slivovicu, červené víno, žin a ešte rum a ešte jedno som vedela. Aj deterovky som videla, čo pijú. No.
Ja ináč som sa učila 9 rokov ako základný dobu. A vyučená som krečírka, tam veľa vecí viem. No. Ja ľutujem, že tiež nie som vyučená krajčírka, že toľko veci neviem. No ale traja správne odpovedali, čo presne uhádla Jolana Fogašová. Vyhráva toto kolo. No, ale teraz, pani Jolana, ja vyskúšam, či ste dávali aj dobrý pozor. Okrem toho, že ste sa zabávali, musíte teraz povedať, ktorá z tých odpovedí 10 sa vám najlepšie páčila. Tak ja myslím, že tá 10 bola taká vyčerpávajúca. Tá mlčanlivá? Áno, tá mlčanlivá. Tá mlčanlivá 10. Áno, potles pre víťazstvu. Mlčanlivú. Ja si myslím, že tu by mali zvoliť do parlamentu. Ale mne je ľúto aj toho, že som abstinent, ale dám si 12 piveček. Áno, áno. To bola sedmička, to Mne sa ten dokonca viac páčil, ale tak toto bolo mimoriadne dobré. Toto bolo mimoriadne dobré. To bol prírodný úkaz. Tomu sa ináč v Čechách hovorí verbálny prújem. Pripravte sa na kúzelnú noc s markizáckým Silvestrom. Fičíme na zábave. V nedeľu o 20:10 v televízii FOR. Vážení cestujúci, práve letíme ponad Indienu. Môžete sa pozrieť. Zoznámte sa s Hekovcami. Na budúce sa pozrite a uvidíte nás. Deti 3 kusy. Brig je divný, Siu nemá vôbec na nič talent, Axel splachuje svoju budúcnosť do záchodu. Deti sú také. Manžel 1 kus. Má na starosti bandu idiotov v kameňolome. Vieš, že Frank dnes našiel v lome svoj prst? A vysoko nad tým čine kus ženy. Večera je hotová. Super manželka a superman. Volal niekto z vás super ženu? Sledujte, ako žije obyčajná rodinka. Dnes sme večeru robili my. Vyzerá presne ako odo mňa. Taká obyčajná rodinka. Dnes o 18:00 v televízii FOR. Fičíme na zábave. Poďme k druhej otázke anketovej, ktorú sme kladli v uliciach. K nej nás inšpirovala nedávna tá chrípková epidémia, lebo ja neviem, či aj vám sa to stalo, ale ja v poslednom čase komukoľvek som zavolala zo svojich známych, skoro každý bol chorý. No, aj mne sa to stalo. No. A pýtali sme sa teda ľudí, ako sa prenáša kvapôčková infekcia. No, takže horšie na tom Boris. Začne typovať. Koľký vedie? 2. Kvapôčkovú infekciu. Gulaté číslo. Pani Jolana. Ja dám 3 zase. Trojka, víš? Trojka. Ste tvrdohlava. Tak ako sa prenáša kvapôčková infekcia? Ha? Čo? Opýtame sa tu blondinky, neviem, či... No tak, pravda, ja... Blondinkami nemám problém. Však sa pozrite na javisko. Takže kvapôčková infekcia sa prenáša ako? Že vy vzduchom? Áno. Kýchnete a už je prenesená. Potlesk pre vás, super. Ako sa prenáša kvapôčková infekcia? Kvapavka? Hej, kvapôčková infekcia je kapavka, ne? Kvapôčková infekcia je kapavka, ne? No, takže pohlavne. Ako sa prenáša kvapôčková infekcia? Aká, prosím? Kvapôčková infekcia. Kvapôčková, no to počujem teda, to je extra výraz. Tak ja myslím, že boskávaním najviacej. Najviacej boskávaním. Ako sa prenáša kvapôčková infekcia?
nečistým, nie, tak to vám poviem, nie že nečistým, ale kvapočková infekcia, dýchajte na mňa a slinou ide k vám. Vy ma ľúbite a ja vás. No a už je to tam. Ako sa prenáša kvapôčková infekcia? Počkajte, kapavka ako pohlavná choroba, alebo kvapôčková, alebo... Kvapôčková infekcia, áno. A to je aká? Neviem, aká je to kvapôčková. Kvapôčková infekcia. No, to neviem, aká je kvapočková, ale kapavka viem, že sa môže ako pri sexe. A to má každý dobrý vojak, keď ja som bol na vojne. Každý má kapavku, skoro každý. Ako sa prenáša kvapôčková infekcia? No, že napríklad človek kýchne a zakryje si ústa, no tak mu kvapočky vyprsknú z lína. Tak sa môže prenášať. Ako sa prenáša kvapôčková infekcia? No tak keď súloží za ženu. Áno. A síce keď je teplý, tak s chlapom. Vás vám nepojím už. Takže ako sa to prenáša? Keď za ženu spí, dajme tomu z nejakú, ja vím, takú ľahšiu a keď s chlapom, vás ináč nie. Ako sa prenáša kvapôčková infekcia? No, tak tým, že rozprávam na mikrofón a keď plujem, tak má možnosť ohroziť aj vás. Ako sa prenáša kvapôčková infekcia? Slintavkou. Kvapôčko. Tuším, že aj muchy prenášajú. Muchy? Možno, no. Môže byť. Tak nejak. Ako sa prenáša kvapôčková infekcia? Pohlavným stykom. Vaginálny. Vaginálny. Ako sa prenáša kvapôčková infekcia? Kvapôčková? Ja vím. Ja nevím, je to kvaplené. Je tam bacil nejaký a je to. No, tak... Opäť traja správne odpovedali a naša Sibila to predpovedala presne. Vyhráva Jolena Fogašová. No, ale každá minca má dve strany, takže vyhrali ste, musíte zase typovať, pani Jolena. No mne sa celkom páčila tá štvorka. To bol... Vojakmi. Aha, už vieme, dobre, dobre. Dobre, potlesk pre víťaza. No, pri tejto tretej anketovej otázke, no možno by som to nemala, Oliver, prezradiť, lebo je to tak trošku služobné tajomstvo. Ale prezrať. No, tak ja pri tejto otázke prezradím, že my uprednostňujeme otázky, po ktorých nepríde taká okamžitá jasná odpoveď, ale ktorá vyprovokuje tých ľudí na tých uliciach takej tvorivosti, že majú šancu o tom veľa rozprávať a premýšľať. Tak to my uprednostňujeme. No a taká je teda aj táto tretia anketová otázka a tá znie, alebo chceli sme vedieť, aby nám vysvetlili, prečo sa strieda deň s nocou. Ťažký problém. Prečo sa strieda deň s nocou? Koľko z 10 to vedeli, Boris? No, máš šancu šlohnúť trojku, ale to ťa nenahováram. To by som si nedovolil. No. Traja. Pani Fogašová. Tak dvaja. Dvaja podľa vás to vedeli. No dobre, takže ideme zisťovať správnu odpoveď. Prečo sa strieda deň s nocou? No tak kto by to tak mohol vedieť? Milostivá pani, vy iste viete. Máme deň, máme noc. Prečo sa to strieda? Lebo sa Zemegula otáča. Okolo? Okolo svojej osy. Okolo vlastnej osy, presne tak. Nie okolo Slnka, ale okolo vlastnej osy. Potlesk pre vás. Vysvetlite, prečo sa strieda deň s nocou? Lebo je ráno, po obede a večer. Nie? A prečo to tak je? Prečo sa to... Boh to ako dá, Ježičko, aby bolo ráno, po obede a večer. Počujete ma dobre?
sme sa ako narodili, ako Svätejšie Ježiško je hore nad nami a nechodím do kostola, to nie je hanba, môžem vám povedať málo. A tak preto to oni to ako Ježiško stvorili, aby bolo ráno, po päte večer, lebo keby bolo stále večer a po päte, tak tie ľudia nič by nerobili, len by spali, jedli, oddychovali. A tak to je dobre, keď robíme ráno, po päte večer, lebo sme roboty a práce. Dobre je to? No, čo? Vysvetlite, prečo sa strieda deň s nocou. No, dobre. Taká jednoduchá otázka. Deň s nocu? No, alebo sa strieda deň s nocou. Že máme deň a potom príde noc, zasa príde deň a zasa príde noc. A že prečo to tak je? Čím to je zapričinené? Rovníkem alebo poludníkem? Ja tomu nerozumiem. Ja som blbá. Vysvetlite, prečo sa strieda deň s nocou? Prosím vás, to je zákon od stvorenia sveta, že to slnko uteká a na veľké šťastie, není sme ako v severnej Európe, že môžeme si aj odpočívať. Viete, ja som veriaci človek. Ja ďakujem Pánu Bohu, že tieto zmeny nastávajú. Aj keď málo už spím a viacej čítam a tak ďalej, ale môžem spať. A druhí ľudia môžu spať. A mnohí nemôžu spať, lebo utrpenia. Tá tretia otázka už nemáte. Ešte tam som chcela vedieť, a prečo sa to teda strieda ten deň s nocou? Na akom princípe to funguje? No na pohybe celého vesmíru. Celého vesmíru? Áno, no iste, nášho slnečného sveta. Teda nie slnko sa točí okolo nás, ale my okolo toho slniečka, no a podľa toho. A teda preto sa strieda deň s nocou, lebo my sa točíme okolo slnka? Áno, preto. No ale my sa točíme okolo slnka za celý rok, 365 dní. No ale a to 24 hodín. Tá naša matička Zem sa ešte otočí okolo svojej osy. A tam sú tie hodiny zmeny. Vysvetli, prečo sa strieda deň s nocou? Veď, lebo Zem sa točí okolo mesiaca. Vysvetlite, prečo sa strieda deň s nocou? No pretože slnko zapadá, príde mesiac, no a tak keď ide mesiac, tak je noc a keď zase slnko ide jeden, tak ja si to tak vysvetľujem. A prečo to slniečko zapadá? No lebo sa točíme okolo Zeme. My sa točíme okolo Zeme? No, slnko okolo. Slnko sa točí okolo Zeme? No, nie. Či opačne? Zem okolo slnka? Neviem presne. Nie. Ste sa nezaujímali o to? Nečítali ste to nikde? Ako to vlastne je? Ale... Či sa Zem točí okolo slnka, alebo slnko okolo Zeme? Ako to je? Ja myslím, že slnko okolo Zeme. Deň s nocou sa strieda preto, lebo hmotný svet je duálny. To je dualita hmotného sveta. Dualita hmotného sveta, viete to nejako lepšie vysvetliť? Dualita hmotného sveta to znamená, že yin a yang, princípy yin a yang vlastne. Sa strieda deň a noc, šťastie, nešťastie, rodenie, smrť vlastne. Ja sa zoberám do filozofie, takže ja to chápem. Vysvetlite, prečo sa strieda deň s nocou? No, lebo to tak Pán Boh spravil, Pán Boh tak chcel. No, chcel, ale že ako to vlastne funguje, že prečo to tak je? To neviem prečo, lebo to všade je vedúci a všade vedúci rozkazuje. Vysvetlite, prečo sa strieda deň s nocou? Cez deň svieti slnko a v noci mesiac. A prečo to tak je? To neviem. Ste sa nikdy nad tým nezamýšľali, že prečo svieti cez deň slnko a v noci je tma? Ne, vôbec. Prečo sa strieda deň s nocou? Ja už neviem. Vy ste sa museli opýtať mojich detí, chodia do školy. Zistím doma. Vysvetlite, prečo sa deň strieda s nocou? Lebo prečo? No to je taká obdobie, no. Ako často je to obdobie? Každý deň. Ako to vzniká vlastne? Prečo sa deň vystrieda s nocou? Obdobie, ktoré závisí od čoho? Vy ste od Andrašiho. Vidíš, aký si ty postrach pre našich ľudí? Utekala
Chudina. Môžu deti strašiť. No ale myslím, že tak exaktne vlastne jeden to správne definoval. Takže vyhráva opäť pani Jolana Poňašová, no hovorím, operná speváčka a veštkyňa. Môžete si otvoriť takú veštiare nejakú. No ale keďže teda dvojicu finalistov teraz doplní tretí, potom štvrtý a potom piatý, ale to už veľmi predbieham. Teraz teda, pani Jolana, ešte toho tretieho finalistu. Musíte furt vyhrávate, musíte furt vyberať. No keďže vám pripísali zázračnú moc, tak tá desiatka. Potlesk tej utečenkyni. Utiekla ešte aj tak vyhrala. No, po tretej ankete by logicky mala nasledovať anketa štvrtá, ale tak logika nie vždy platí. U nás to funguje tak, že po tretej ankete nejde štvrtá anketa, ale veľká prestávka. No a u nás veľká prestávka znamená to, že sa zase budeme chvíľočku rozprávať. Boris, ja vás sa chcem opýtať, lebo teraz beží, v úvodzovkách beží v televízii teda tá veľká show Elán je Elán. A ako sa vám, však vy ste dobrí priatelia, Jožko Ráš, lebo vy ste spomínali často, že chodívate si tak občas sadnúť na pivo. Má on teraz čas ešte? Chodívate teraz s ním tak na pivko? Veľmi rád, to sú moje najkrajšie chvíle, pretože ja si s Jožom už 25 rokov stále mám čo povedať. A nikdy sa nenudíme, lebo sa stále bavíme o tom istom. Ale Jožo má životný problém, že všetci ľudia od neho niečo chcú. Boli sme na jednej návšteve u jednej pani a ona hovorí, že má syna, s ktorým má veľké problémy a že by chcela, aby mu Jožko dohovoril, aby mu niečo pekné povedal. Že nepracuje, má nejaké problémy s alkoholom. Prišiel krásny mladý muž, už nie chalan, sadol si a ona teda hovorila, že povedala som, že čo, aké mám s tebou problémy, ale však túto Jožko, vieš, aký je skúsený, ty ho máš tak rád. Jožko, povedz mu niečo pekné. A ja že povedal, koľko máš rokov? A on hovorí 32. A ja že povedal, tak to už si v ríti. No ale... Boris, všetci máme nejaké svoje obľúbené témy. A jednou z svojich obľúbených tém, ako som tak vypozoroval za tie roky, čo sa takto poznáme a stretávame, je téma cestovanie. A už som sa ťa dávno chcel opýtať, že ty keď takto cestuješ, že ako ty riešiš stravovanie? Že či tak po slovensky, alebo ako? Lebo ja si pamätám, že náš kamarát Stano Radič mi raz hovoril takú historku o Slovákovi, ktorý išiel do Švajčiarska a chudák tam teda autom havaroval a i sa teda zabil. A potom vo švajčiarskych novinách vyšla taká správa, že teda havaroval slovenský občan, že málo o ňom vedia, iba na základe obsahu kufru sa domnievajú, že išlo o veľkoobchodníka s konzervami. Takže ty ako, že... Našťastie to už tak nie je, naozaj teraz už... Konzervy alebo McDonald, alebo... Môžeme si... No, ja vyznávam tú teóriu, ktorú Petr Novotný hlása, že už na letisku prechádzam na miestnu stravu. Ale všetko zjem na svete, iba v Južnej Koreji ma prekvapili, pretože tam jedia všetko surové, takmer živé. A keď mi priniesli živú chobotnicu a vytrhli jej čreva a položili mi ju na tanier, ona takto tancovala, tak to už bolo silné a ja som si to natočil na telefón. A keď som letel späť, tak som sa s jedným Nemcom rozprával o zážitkoch a som hovoril, no predstavte si, čo som jedol a som vytiahol ten telefón a som mu to ukazoval, jak sa mi na tanieri točí tá chobotnica a on to pozeral a povedal, zdá sa, že bola čerstvá. Chcel som ti ale povedať, že mám zaujímavý cieľ ďalší. Chcem ísť na ostrov Madagaskar. Tam som sa dočítal, že žije zvláštny vták. Je na vyhynutie, volá sa kakaposový, je veľký, veľmi zle lieta a vývojom sa mu stala zvláštna vec. V období párenia sa jeho spev odpudzuje samičku. A on je z toho taký zúfalý a pritom taký rozrušený, že sa vrhne na všetko, čo vidí.
tí, čo o tom písali, hovorili, že im znásilnil klobúk, čo mali na tráve, potom tenisku a potom sa vrhol na jednoho spiaceho zajaca. A tak som si hovoril, jeho spev odpudzuje samičku a vrhá sa na čokoľvek. Ten sa mení na človeka. Máte v práci peklo? Niekto zjedol jediné potešenie, ktoré mi v živote ešte zostalo. Otravuje vás rodina? Mami, oci. Bože, Mediaben sa idú brať, to je zázrak. Máte pocit, že už nevládzete? Budem u seba v izbe. Obdivujem tvoju odvahu ísť tam so všetkými tými spomienkami. Potrebujete večer všetko pustiť z hlavy a poriadne sa uvoľniť. Ty nemehlo. Vďaka, Clyde. To je skvelé. Áno, presne to je ono. Ideš. Poďme, Alex, choď ho zbaliť. Pretože presne pre vás sú tu sitcom večery. Od útorka do štvrtka o 20:10 v televízii 4. Fičíme na zábave. Sledujte ďalšie zákerné fóriky. Stiahnite mi dolu rukavicu. Dobre. Nehanebných penzistov. Bože, neviem, čo je na tých rukaviciach, ale veľmi to svrbí. Čistím kanály. Aha, tak. Rovnaký čas, rovnaký krík zajtra. Vďaka. Dobre, maj sa, Zlatko. Ďakujem. Dnes o 20:10 v televízii 4. Fičíme na zábave. Myslíš, že sme čudní? Ste iba zvláštni. Vaša matka to povedala, keď ste boli deti a ja tomu stále verím. Ja viem. Všetci sme v detstve robili čudné veci. Ma neuvidíte zahodiť útera. Pokračuj, ja to vydržím. Frasier. Dnes o 19:50 v televízii 4. Fičíme na zábave. Inak je zaujímavé, že ľudia najviac spomínajú na tie časy, na ktoré nadávali, keď ich zažívali. Napríklad, keď je muž na vojenčine, tak väčšinou nadáva na tú vojenčinu v tom čase a potom celý život na to s láskou spomína. Podobne je to aj so školou, že keď sme žiaci, tak nadávame na tú školu, ale potom zase celý život na to spomíname. Pani Fogášová, vy keď si takto zaspomínate na školu, tak tiež s láskou, nenadávate na školu, však? Nenadávam, nie. Tak je pravda, že na tej Vysokej škole muzických umení tam už to bolo také trošku serióznejšie o konkurencii a tak. Áno. Aspoň medzi opernými spevákmi, áno. Ale na konzervatóriu sa pritrafilo všeličo. Napríklad jeden môj spolužiak, on bol vyslovene odvždy taký veľmi bohemský typ, takže nechodil do školy a nevedel a dokonca na hlavný predmet a tak. A celé sa to vyvrbilo až tak, že mu navrhli 3 zo správania, čo už teda to bolo akože veľmi zlé. A nielen navrhli, ale aj mu ju schválili a oznámili to rodičom a oznámili to aj jemu a on potom týždeň chodil taký namrzený po škole a robil ešte viac zle. No a náhodou stretol súdružku zástupkyňu ešte v tom čase a samozrejme nepozdravil, išiel ďalej a ona, moment, čo si to dovolujete, študent, ako to, že ste ma nepozdravili a tak. A on jej tak surovo hovorí, čo by som vás zdravil, vy ma aj tak neučíte, ja vás zdraviť nemusím, hej, čož bola samozrejme obrovská drzosť. Ona úplne očervenela a hovorí, počkajte, zastavte sa, tak toto vám teda neprejde, ja vám vybavím 2 zo správania vám vybavím a on tak úplne sa mu rozžiarili oči, klakol si pred ňou, hovorí, súdružka zástupkyňa, prosím vás, vybavte mi to. To je dobrá téma, takže len tak krátko, Boris, škola. Vám čo dala, alebo zobrala? Tak keď hovoríme o speve, my sme mali na ZDŠke učiteľku hudby a spevu a to bola taká veľká, mala 5-ky, vzadu 6-ky, obrovská, vymalovaná jak strelnica a sedávala pred lavicami, mala prekryžené nohy a krátke sukne, boli sme 6-taci s Palom a dospeli sme k podozreniu, že nemá nohavičky. Teda Pali tvrdil, že nemá, ja, že má. A to sa dalo zistiť iba nahliadnutím. A tak sme sa stále takto nahýbali
akože či to uvidíme, že keď si bude meniť tie nohy, viete, vtedy je jeden taký moment, keď sa to dá verifikovať. A robili sme to tak dlho, až nás odviedla k riaditeľovi. Z toho bol veľký prúser. Len medzi tým už my sme sa stavili o 10 korún a tak sme boli takí napätí a riaditeľ nás len tak na oko vyťahal za uši a poslal nás von, povedal, že sa musí poradiť so zástupcom riaditeľa. Prišiel zástupca riaditeľa, sa volal Martiny, vošiel do tej miestnosti a my sme počuli cez dvere, jak mu hovorí ten riaditeľ. Ty idiot, mne nevadí, že s ňou spávaš, ale aspoň jej povedz, nech nosí do školy nohavičky. A tak bolo 10 korún Palovi. Ja sa neviem zbaviť dojmu, prepáčte, milí naši hostia, že tu dnes večer prebieha taký nerovný boj, lebo Boris sa pri rozprávaní historiek cíti, to všetci vidíte, počujete ako ryba vo vode. No, Jolánka, ona tak to nemá šancu s Borisom naozaj. Ja by som bola rada, keby sa trošku to vyrovnalo. Boris, čo poviete? No tak ako spievať by mala ona, si ja myslím. Aby sa to trošku dnes večer dorovnalo. By si bol ako ten vták z Madagaskaru. Spievať bude Jolánka dnes večer a keďže operní speváci by mali teda aspoň naozaj takí seriózni operní speváci spievať celkom iste naživo, tak aj vo vašom prípade to určite tak bude. A Jolánku bude sprevádzať koncertný majster pán Jan Salaj dnes večer. Takže je už len obligátna otázka, čo nám zaspievate, čím nás potešíte. Zaspievam z opery Carmen, áriu Carmen Seguidilla. No prosím pekne. Spieva pani Jolana Fogašová. Mettez silence lui, elle aime les plaisirs sans tabou, donc pour ma tenir compagnie, j'amènerai mon amoureux. Mon amoureux, il est un diable, je l'ai mis à les porter, mon pauvre cœur très consolable, oh qu'il est libre comme l'air, j'ai des galantes à l'abusé, mais il ne faut pas ça mon gré. Voici un peu de la folie qui veut m'aimer, je l'aimerai. Qui vous mon âme le comprendre, vous arrivez à mon maman. Je ne garde ta tombe, car avec mon nouvel amant, près de rempart de Séville, chez mon ami la Spastia, nous danserons la Ségue du Poiré de Manzanilla. Krása môže mať rôzne podoby, jednak teda spev pani Jolany Fogašovej, ale pre niekoho môže byť krásne, povedzme, môžu byť aj krásne odpovede našich respondentov, čím sa takto nenápadne prepracovávam k posledným dvom kolám našej súťaže, ste si všimli. Podľa mňa veľmi nápadne si sa k ním prepracoval, lebo to bol takýto mostisko, no ale pekne ty choď už k tabuli. Áno, odchádza. A ja už to nebudem tak nenápadne. Dobre, ja už rovno prečítam tú štvrtú anketovú otázku, takže, milí naši hostia, tá znie. Aká je žena, keď je frigidná? No, koľky to vedeli? Borisko, tak ty si zatiaľ na 5, tak neviem, či to vieš. Dvaja to budú vedieť, podľa teba. Dúfam. Ty
Ty už môžeš len dúfať. No nie, dúfam, že to viacerí nevedia. Áno. Naša veštkyňa, pani Fogašová. Tak ja... No? Jeden to bude. Jeden. No dobre. Aká žena je frigidná? Buď mi chce dať šancu, alebo o tom niečo vie. Mám sa pýtať mužov alebo žien? Čo? Poradte mi. Seba sa spýtaj. No, pane, tu na... Najlepšie takého, čo sa tvári, že tu nie je, no. Frigidná žena, povedzte nám, aká je? Vy, kým prídete z toho piedestalu, tak si človek môže všetko možné No porozmýšľať. však preto tak pomaly idem, ja by som vedel aj zbehnúť, čo myslíte. A najmä si môže rozmyslieť, že to je v podstate zábavný program a slavu tu človek nezíska správnou odpoveďou. Ale vy teraz naťahujete čas a rozmýšľate. Áno. A to som si zase ja všimol, no. No, ale tak napriek tomu sa pokúsim. Áno, frigidná žena je taká, ktorá... Sexuálne chladná. Sexuálne chladná, potlesk, áno. Prepáč, ale hovorí sa, že v horúcom lete je to príjemné. No, toto bola lepšia odpoveď, tuším. Ale ja toto nebudem komentovať. Poďme rovno do tých ulic. Chceli sme vedieť, aká je to frigidná žena. Aká je žena, keď je frigidná? Frigidná? Frigidná. Gravitná to vím, ale grivitná to nevím. Frigidná. Frigidná. Áno, frigidná. To nevím. Nepočuli ste taký výraz? Ne. Frigidná žena? Tak to je dračica. Dračica, vyslovená dračica. Vyslovená. Aká je žena, keď je frigidná? Taká, že čo nechce žiaden sex. Aká je žena, ak je frigidná? Frigidná? Počkajte, to vám poviem hneď. Frigidná... Neplodná. Tak je to? Odkiaľ to viete, že neplodná? Tak odkiaľ to viem, tak som robil, hlavne mám neurologii, tak viem už ovolať o tom. Aká je žena, keď je frigidná? Aká je frigidná? Tak je jak manekínka, lebo něco jak dáma. A kde nájdeme také frigidné ženy? V Amerike, v Holandsku, v Nemecku. A na Slovensku nie sú také ženy? Málo kedy. Nemáme frigidné ženy? Ne. Možno niekde sú, ale ja málo s nima sú bez styku, keď robím tieto verejné prospešné práce. Aká je žena, keď je frigidná? Tá, čo nechce spať s chlapama, normálne to poviem, jak to je. To je frigidná žena. Studená, chladná žena. Aká je žena, keď je frigidná? No, tehotná. Počul tiež niekde? Frigidná? Tak počul. Tak áno. Počul. Tehotný som nebol, moja mama bola, ale nehovorila mi o tom, že je frigidná. Ale tak počul som to, jasné. No. Ale v škole som sa to asi učila, ale viem to. Aká je žena, keď je frigidná? Frigidná. Je taká slušná, veľmi dámasné je a veľmi dôležitá. Ja si myslím, dôležitá dáma. Ako vy, odkiaľ viete, že sa takéto ženy sú frigidné? Ulasíte sa, ja čítam knihu a mňa veľmi bavia knihy a tam tie knihy si to prečítam a si to... V akej knižke si to čítali, že to sú frigidné ženy? Ja napríklad čítam, ja ľúbim Angelíku, tam sú potom Hilibic, neviem si to potom vtáky, ja mám také knihy, napríklad hovoria Bučany a také a filmy pozerám a ona, tá dáma, ktorá je, čo vy hovoríte, ona je taká, nie je zle, ona taká dôležitá, taká pekná, veľmi o sebe si myslí, chodí slušne obecená, kasi okolne obzela, maluje sa, upraví, chodí na kosmetiku, stala sa o seba, o holictvo, všetko. A tá Angelika tiež bola frigidná? Áno, bola až veľmi. To bola až plehnatá. Všetko možné mala, to v živote my to nebudeme mať. Nijaká žena na Slovensku nebude mať. No. Z toho bola frigidná? Áno. Aká je žena, keď je frigidná? No, v podstate klinicky sa to prejavuje tým, že má studené nohy. Je to v podstate nezáujem o sex a podobné ako radosti života. Aká je žena, ak je frigidná?
Frigidná. Frigidná. Fíha. Poviem zo srandy, ale... Chtivá? Neviem, možno. To je aká? Tak, že by chcela sex? Áno, podľa mňa. Frigidná, neviem, presne. Ako sa to prejavuje? Prejavuje? Takže väčšinou pozerá na viac po mužoch ako obyčajné, napríklad. Takže poznáš také frigidné ženy? Nie. Možno, no poznám. Si mal možnosť sa s nimi tak nejako zoznámiť bližšie? Frigidnými? Áno. Mal? Áno. No, však vypadám docela v pohode. Frigidné ženy na ňo letia. No ale opäť traja správne odpovedali a konečne vyhráva Boris Filán. Raz to muselo prísť, Boris. To som si vydýchol. No ale, Boris, musíte teda aj vybrať toho, čo sa vám najlepšie páčilo. Ja mám pokušenie stále dať hlas tomu starému pánovi, čo paroduje Janka Lehockého. Čo hovoril o tej dračici. Áno. Ale nedá sa nič robiť. Zase je víťazka tá pani s talentom pre politiku, čo číta Angeliku. Potles pre ňu veľký. Predstavte si, ak by tá excelovala v parlamente. Bola by taká štvrtá najukecanejšia. Dôstojný nástupca Jána Luptáka. No, veľmi by sa nelíšila tým obsahom od mnohých zase, to nepreháňajte. No ale posledná, 5. anketová otázka, no, ona na prvé počutie, možno aj na druhé, aj na tretie, a pre mňa zvlášť je to taká trošku morbidná otázka, lebo však ja som milovníčka zvierat, ale berte to prosím vás pekne ako hypotetickú otázku. Dobre, aj vy, milí televízni diváci. Ja som milovník zvierat, len musí byť dobre upečené. No, to som vedela, to počkaj po skončení. Keď koníkovi, nepoviem aspoň koňovi, keď koníkovi amputujeme jednu nohu, bude z neho párnokopytník alebo nepárnokopytník? Toto sme sa pýtali. No je to také vykonštruované, hovorím, mne sa to zle hovorí, ale... No, Boris, ešte stále si na tom horšie. No? Dvaja, hovoríš ty. Pani Fogašová. Tak jeden. Jeden to bude podľa vás vedieť. No, takže záľudná otázka. Keď koňovi amputujú jednu nohu, bude z neho párnokopytník alebo nepárnokopytník? Milostivá pani, čo? Ukazujete, že on? Nemáte ho rada, čo? Takže, pane, na základe údania, bohužiaľ, idem za vami. Párnokopytník alebo nepárnokopytník je kôň, keď mu jednu nohu amputujú? Aj bez jednej nohy je nepárnokopytník. 100%? 100%. 100%, áno. Potles prvá. Kôň je nepárnokopytník. Keď koňovi amputujú jednu nohu, bude z neho párnokopytník alebo nepárnokopytník? Bude mať len 3 nohy. Ježiš, párny, nepárny. Tak keď mu zoberieme jednu nohu, tak nebude nepárny. Tak bude párny alebo nepárny. To sa pýtam. Párne číslo je 4, nie? A nepárne je 3. Takže aký to bude? Párnokopytník či nepárnokopytník? No a keby sme mu zobrali ešte jednu nohu a zostanú mu 2, tak je už z neho párnokopytník? Čo potom? To už... Keď mu 2 amputujeme, čo bude potom? Počúvajte sa, mrzák. Keď koňovi amputujú jednu nohu, bude z neho párnokopytník alebo nepárnokopytník? Nepárnokopytník. Prečo? Tak, lebo koň má 4 nohy a tedy je párnokopytník a kebyže nemá len 3 nohy, tak je nepárnokopytník. Keď koňovi amputujú jednu nohu, bude z neho párnokopytník alebo nepárnokopytník? Nepárnokopytník, lebo koň má 4 nohy. Čiže keď má tie 4 nohy, tak je z neho párnokopytník. Párnokopytník, a keď je nepárnokopytník, má 3 nohy. A keby sme mu odobrali ešte jednu nohu a zostanú mu len 2, tak potom je čo z neho? Potom je z neho
Párno či nepárnokopytník? Nepárnokopytník. Nepárnokopytník? No, keď má dve nohy? Párnokopytník. Áno, párno štvor, dvojnohy sú párnokopytníky. Dobre. A teraz, keď by sme mu amputovali všetky 4 nohy, že nemá ani jednu nohu, tak čo? Tak by byl nepárnokopytník. Nepárnokopytník? Áno. Nemá žiadne kopytá už? Tak by byl bez noh. Nekopytník? Ale... Ne, nekopytník, bez kopyt. Bez kopyt by byl, už aj bez těch noh. Do akej kategórie by sme ho dali? Takého koňa bez noh. Bezdomovce, jak bezdomovce, lebo na porážku. Keď koňovi amputujú jednu nohu, bude z neho párnokopytník alebo nepárnokopytník? Párno. Nepárno? Nepárnokopytník. Prečo? No, lebo mu tá jedna bude chýbať. A keby nechýbala, tak by bolo párno? Keby nechýbala, by bol párnokopytník, áno. Keď koňovi amputujú jednu nohu, bude z neho párnokopytník alebo nepárnokopytník? Nepárny kopytník. A prečo je to tak? No, pretože mu bude chýbať podkova. No keď má tie 4 nohy, čo? Tak je párny. A keď má 3? Nepárny. A 2? Párny. Jednu? Nič. Abstinent. Teraz keď koňovi napríklad amputujú jednu nohu, odrežú, tak bude párnokopytník alebo nepárnokopytník? Nepárne bude, ale nepárne kopytí bude. No ale on nemôže jazdiť, keď jednu nohu sa musí zabiť. Koňa. A keď mu amputujú obidve nohy, tak bude párnokopytník alebo nepárnokopytník? Tak bude párne, lebo bude mať dve nohy, ale s tým nebude chodiť. Lebo... A podľa čoho viete, že je to párnokopytník alebo nepárnokopytník? Keď dve, tak je párne, keď 3 alebo 1, to je nepárne. Čiže keby mal kôň 5 nôh, tak bude? 5, tak nepárne nohy, ale 5 nohy nemôže mať kôň, len 4. Čiže kôň je? Kôň je zviera iná. Keď koňovi amputujú jednu nohu, bude z neho párnokopytník alebo nepárnokopytník? No vždycky len párnokopytník. To znamená, že keď stratí jednu nohu, že už tam sa počíta podľa toho, jak má kopytka dole. Ale nie, že či nemá nohu, lebo má. Takže kôň je potom čo? Párnokopytník. Áno. Ja si myslím. Keď koňovi amputujú jednu nohu, bude z neho párnokopytník alebo nepárnokopytník? Nepárnokopytník. A prečo? Lebo bude mať iba 3 nohy. A keby sme mu zobrali ešte jednou, bude mať 2, tak bude čo z neho? Párnokopytník. A potom, keď mu zostane len jedna noha, tak čo bude? Nebude párnokopytník, bude nepárnokopytník. A prečo to tak je? Prečo to tak je? Lebo pár sú 2 a nepár sú 3, 5 a tak. A to je na prírodopise, ste sa učili v škole? Nie, na matematike. Keď koňovi amputujeme jednu nohu, bude z neho párnokopytník alebo nepárnokopytník? Nepárnokopytník. Prečo? Tak nemá, lebo má 3 nohy. A keď má všetky 4, tak je čo? Párnokopytník. Keď koňovi amputujú jednu nohu, bude z neho párnokopytník alebo nepárnokopytník? Kopytník nemôže byť koň, lebo všetky kone máme vo vláde. No neviem, čo uznať, čo neuznať, lebo niektorí tam aj povedali, že nie je párnokopytník, ale potom, keď sme hovorili, že keď odrežú, tak zrazu boli už párnokopytníky, tak vlastne v podstate to nevedel Správne nepovedal nikto. Nikto. Takže vyhráva pani Jolana Fogašová opäť. Veštkyňa, no. No tak ale, pani Jolana, dúfam, že ste dávali lepší pozor ako títo respondenti na prírodopise naši. Ktorá z tých odpovedí vás najlepšie pobavila? Tak tá 10. Potles víťazovi. No a po prírodopise teraz trošku matematiky, ale naozaj len chvíľočka, ja vám to spočítam, lebo pri Borisovi sa teda nespotím veľmi. Borisko, jediná jedna správna odpoveď. Za to, pani Fogašová, jaj, to je iná káva. 1, 2, 3, nie. 4 správne tipy, Jolana Fogašová, obrovský potlesk k tomu.
som dokonca váhal, keby sa mňa opýtali, som si nebol celkom istý, že koľko kopytník je kôň. No, ale to je úprimnosť, naozaj, lebo mňa toto inak tiež prekvapilo, pani Jolana, ale aj potešilo, že ste vyhrali. Prekvapilo, lebo ste tu prvýkrát neskúsená osoba. A potešilo, že ste žena, teda zo ženského mužstva, ako som minule povedala, veľmi vhodne. Mne sa aspoň potvrdilo, čo som tušil, minule som mal 3, teraz 4, že pomaly ho sprostieval. Nie, no je to jasné, pani Jolana, za 4 správne odpovede podľa nášho klasifikačného poriadku máte jednotku ako bič. Jednotku a potlesk, samozrejme, patričný. Tak poprosím, Boris, že by ste odovzdali. No, Boris, vo vašom prípade, podľa mňa, teda mne pripadajú ako správne len dve odpovede. Jedna naozaj taká, alebo 2 dôvody, prečo sa toto stalo, lebo však vy ste normálne u nás už recidivista. Ťažký, toľkokrát už u nás bol. Je buď, že ste prehrali, a druhá je, že ste taký gentleman, úžasný, že ste tu... Nie, ja som bojoval, jak lev, hovorím. Už mi to odchádza. Lebo teda za jednu správnu odpoveď je u nás 4. No, tak, ale tak ešte je to stále dostatočný, no tak... No ale my ti zatlieskame, a takú malú... no aj v tej 4. My ťa máme radi. Takú malú... A dostatočný sa dá vysloviť pri troške snehe aj dosť statočný. Toto je dosť statočne malá 4. Ďakujem pekne. Dobre. No, priatelia, my ideme, áno. Bravo. Bravo. No a my ideme teraz do finále. Ja som minule pozeral tú misku, takže viem, že pri miskách to robia tak, že na záver tie finalistky, čo teda prichádzajú do úvahy, tak ešte raz sa prejdú v tých plavkách, aby tá porota mohla posúdiť. Tak my to podobne urobíme. Nebude to v plavkách, ale ešte raz vám predvedieme tých 5 finalistov, ktorí môžu sa stať nositeľmi hrdého titulu Najväčšia halus relácie. Tu sú adepti, alebo adeptky. Prvý finalista. Koľko pijú maximálne vypije priemerný abstinent za večer? Za večer ja vám poviem, koľko vypije. Môj muž není alkohol, ale abstinent vypije 4 aj 5 litrov vína a celú fľašku borovičky vypije, lebo je dobrý alkohol a nemôže bez toho byť. Veľa je taký. Môj nepije, ale sú takí, že pije a musí mať to alkohol ten muž, lebo on bez toho nemôže žiť a je už naučený a tomu chýba, lebo to telo vyšatuje. To je ako keď si to picha inesie, ale používa lieky, ten musí mať hláno, prvé je alkohol ako to. My nepijeme, ale dáme si príležitosť, ale to musí byť. No a teraz teda abstinent ma zaujíma, taký abstinent priemerný. Čo pije ako naviac? Myslíte na abstinent. To je alkoholik, tam myslíte? Na abstinenta myslím. Abstinent je alkoholik? No u mňa je taký alkoholik, ktorý nemôže byť bez tej fľašky, to je jedna vec. Druhá vec, mu to veľmi chýba a doma povie, nebudem piť a musí si to ísť kúpiť. Či je to pivo, alebo borovička, hodičo, musí mať, lebo v noci by nezaspal. A alkohol je taký, že nemôže prestať piť, by chcel a nedá jako, lebo veľa ľudí, či si myte, sa rozvácajú, ten chlap sa opustí a nemôže bez toho byť, je cúfaný, tak začne piť. Chlapi sa dajú na alkohol, aj ženy sa dajú, aj už taký svet. Tá vám to povie. Čo sú tí abstinenti? Čo sú to za ľudí, tí abstinenti? Sú takí ináci skromy, takí, není sú sebeckí, no vedia si vási, vypijúci, ale nerobia zle. A teda abstinent koľko môže vypiť teda za večer? Môže vypiť 4-3 pohárov vypije. Aj borovičku k tomu jednu? Ja si myslím, že podľa čoho čo pijú, lebo chlapi pijú borovičku, rum, vodku, slivovicu, červené víno, žin a ešte rum a ešte jedno som vedela. Aj deterovky som videla, čo pijú. No, ja ináč som sa učila 9 rokov ako základné. A vyučená som krečírka, tam veľa vecí viem. Druhý finalista. Ako sa prenáša kvapôčková infekcia? Počkajte, kapavka je ako pohlavná choroba, alebo kvapôčková, alebo... Kvapôčková infekcia, áno. A to je aká? Neviem, aká je to kvapôčková. Kvapôčková infekcia. No, to neviem, aká je kvapôčková, ale kapavka viem, že sa môže ako pri sexe
A to má každý dobrý vojak, keď ja som bol na vojne. Každý má kapactu, skoro každý. Tretí finalista. Vysvetlite, prečo sa deň strieda s nocou? Lebo prečo? No to je taká obdobie, no. Ako často je to obdobie? Každý deň. Ako to vzniká vlastne? Prečo sa deň vystrieda s nocou? Obdobie, ktoré závisí od čoho? Vy ste od Andrašiho. Štvrtý finalista. Aká je žena, keď je frigidná? Frigidná. Je taká slušná, veľmi dámasné je a veľmi dôležitá. Ja si myslím, dôležitá dáma. Odkiaľ viete, že sa takéto ženy sú frigidné? Ulasíte sa, ja čítam knihu a mňa veľmi bavia knihy a tam tie knihy si to prečítam a si to... V akej knižke si to čítali, že to sú frigidné ženy? Ja napríklad čítam, ja ľúbim Angelíku, tam to potom Žilibic, neviem, či to potom vtáky, ja mám také knihy, len napríklad hovoria Bučanie a také, a filmy pozerám a ona, tá dáma, ktorá je, čo vy hovoríte, ona je taká, nie je zle, ona taká dôležitá, taká pekná, veľmi o sebe si myslí, chodí slušné obecená, keď si oko neobzela, maluje sa, upraví, chodí na kosmetiku, stala sa o seba, o hodstvo, všetko. A tá Angelika tiež bola frigidná? Áno, bola až veľmi. To bola až plehnatá. Všetko možné mala, to v živote my to nebudeme mať. Nijaká žena na Slovensku nebude mať. No. Z toho bola frigidná? Áno. Piatý finalista. Keď koňovi amputujú jednu nohu, bude z neho párnokopytník alebo nepárnokopytník? Kopytník nemôže byť koň, lebo všetky kone máme vo vláde. No takže ideme vyberať teda ten najvtipnejší výrok a urobíme to tak ako vždy, že budem sa vás pýtať, vážení diváci, dovtedy, kým traja z vás sa nezhodnete na jednom a tom istom kandidátovi. Takže prejdeme od slov k činom. Začneme našou milovanou blondínkou tu na... Váš názor ma mimoriadne zaujíma, slečná, povedzte. Najvtipnejšie podľa vás bolo ktoré? Pani Krajčírka Angelika. Ale ktorá odpoveď? Tá prvá? Prvá. Angelika bola druhá. Ale... Nie, tá prvá odpoveď to bol ten abstinent. Tak to, áno. Čiže to. Áno. Abstinent vyhráva raz. Pane, váš názor. Ja ako abstinent som tiež za krajčírku abstinentku. Čiže prvé. Prvé. Prvé? Dvakrát prvá. Tak teraz vlastne môže už vlastne vyhrať alebo nevyhrať hneď na prvý raz. Milostivá pani, vás sa opýtam. Váš názor je aký? Ten istý, čo mali predošli dvaja. Čiže Krajčírka jednotka. Abstinentka vyhráva. Potlesk pre ňu, áno. No, nie je jasné, že každého víťaza poteší potlesk, lebo to je takéto najväčšie morálne uznanie. No ale okrem toho, samozrejme, u nás sú za to aj nejaké korunky. Aj keď predpokladám, že naša víťazka až na tých peniazoch jej veľmi tak záležať nebude však. No ale keby predsa pre pokoj duše, keby náhodou ste sa rozhodli, milostivá pani, tak dostanete od nás 3000 korún slovenských. No, ale iba v tom prípade, ak prídete, prihlásite sa nám na adresu, ktorú v tejto chvíli predpokladám vidíte na svojej televíznej obrazovke. Tak ak náhodou by ste tých 3000 korún chceli, no tak príďte. No. Inak to je zaujímavé, že teda fakt ľuďom nejde o peniaze, ale doteraz všetci prišli pre tých 3000 korún. No, zaujímavé je to, že sa stále pýtal, či prišli, lebo keby neprišli, tak sú jeho. No, ja si myslím, že v nejakom americkom filme by teraz nastal taký titul The End, alebo v ruskom by bol Koniec filma, alebo v maďarskom Wege.
Ale my sa nerozlúčime takto iba bez rozlúčenia, bez poďakovania. Takže chcem sa poďakovať všetkým vám, vážení televízni diváci, že ste opäť venovali hodinu zo svojho života nám. Ďakujem vám, vážení prítomní diváci, že ste prišli sem do divadla Vesť, ale najmä ďakujem našim úžasným hosťom, ktorými boli dnes pani Jolena Fogašová a Boris Filan. Dovidenia už o týždeň. Ďakujeme pekne ešte raz. Ďakujeme, dovidenia.